Prajem pekný deň všetkým milovníčkam krásnej a zdravej pleti. Ako vidíte, ja už mám tzv. Wellness mod a vy viete, že sa ideme starať o našu pleť. Ale zbystrite pozornosť, pretože dnes vás naučím veľmi efektívnu korejskú metódu, ktorá sa volá multimasking. Ide o nanášanie viacerých produktov na tvár v rovnakom čase. To znamená, že za 20-30 minút si ošetrím očné okolie, upracujem si moje pory do hĺbky a ešte si ošetrím aj pery. Samozrejme, vy počas týchto 20-30 minút nemusíte sedieť. Môžete pokojne pracovať, môžete upratovať, môžete variť večeru, kontrolovať deťom úlohy alebo si zacvičiť, prípadne si prečítať dobrú knihu a malinko času venovať aj sebe. Pred maskovaním si samozrejme musíme vyčistiť pleť. Ja som použila multifunkčný čistiaci gel 4 v 1, ktorý odstráni nečistoty spôsobujúce šedivý nádych pleti a ošetrená pleť je po ňom dokonale čistá, zbavená starých buniek a rozjasnenejšia. Ja som použila aj čistiacu kefku Skin Vigorate, ktorá využíva sonickú technológiu a za 60 sekúnd odstráni až 4-krát viac nečistôt kožného mazu, usadenín a make-upu než ručné umývanie. Určite odporúčam mať túto pomôcku doma. Začneme hydrogelovými vankúšikmi pod oči, ktoré už určite poznáte. Aplikujem si ich ako prvé, pretože potrebujem, aby pôsobili čo najdlhšie. Otvorím si hermeticky uzatvorenú dózičku a pomocou lopatky si vyberiem 2 mesiačiky. Milé moje, ten úžasný, chladivý, svieži pocit si určite zamilujete. A teraz sa vrhneme na naše pery. Použijeme dvojkrokovú kolekciu saténové pery, ktorá obsahuje bambucké maslo a ako prvý použijeme cukrový peeling a následne balzám. Pery dokonale navlhčíme a vďaka cukrovému peelingu odstránime suchú pokožku z našich pier. Navlhčeným vatovým tampónikom, ktorý vyžmýkame, odstránime z pier zbytky peelingu. Naše pery by mali byť hladké a jemné. Na záver použijeme balzám s bambuckým maslom. Naše pery budú po ňom vláčne, hydratované a vyživené. Postarali sme sa o očné okolie, o naše pery a teraz ideme upratať naše pory. Použijem Clearproof hĺbkovo čistiacu masku s aktívnym uhlím a náš fantastický aplikátor, vďaka ktorému vaše ruky zostanú čisté. Ja si masku nanesiem na ruku, aby ste videli jej konzistenciu. Vy si samozrejme nanášajte masku priamo na aplikátor. Maska okamžite absorbuje prebytočnú masnotu a znižuje nežiaduci lesk pleti. Obsahuje aktívne čierne uhlie, ktoré čistí pleť do hĺbky. Ďalej v maske nájdete rozmarín, metu a výťažky zo zemolezu a fazule, ktoré zjednocujú tón pleti. Masku si môžete nanášať aj lokálne na pupáčiky, napríklad v období ovulácie alebo menštruácie. Je vhodná pre ženy i mužov a dokonca pre tínedžerov, pretože predchádza vzniku zapáleného akné. Milé dámy, toto je kombinácia na oči, na pery i na vašu pleť v priebehu 20-30 minút.